Ja mám veľmi rád, a to je také divné, ale ja neviem prečo, možno, neviem ako to máte vy, možno tiež to tak máte, že ja keď idem natankovať auto a tankujem naftu, ja strašne rád mám tú vôňu, keď tak zavonia tá nafta, mm-hmm. a ja to normálne, ja predlžujem tie tankovania, že tak tu, ja mám tú pištoľ a tak si postupne púšťam. Raz to ťuk a znovu. A nie, že to vyzerá divne, tam, keď niekto vedľa mňa odparkuje, sa pozera, že či je tento chlap v poriadku. Ale pravda je, že sa z toho viete moc nadýchať a potom ste v takej... A mne sa stalo, že ja som bol v takom nadýchaný, išiel som, že si ešte dofúkam aj tie gumy. Tak som si išiel vziať ten prístroj, vrátil som sa k autu, fúkam. A zrazu sa tak predo mnou, jak som tu klačil, objavili také dve nohy. Tak som tak vyvol hore. Tam taký pán stál a mi hovorí, že ďakujem, ale ponáhľam sa a dal mi 2 eurá. Ja som bol pri inom aute, normálne, že... Takže pozor na to na pumpách.